Nemá ešte ani 30 a už je držiteľkou 5 olympijských zlatých. Taká je nevidiaca lyžiarka Henrieta Farkašová. No a po nedávnom zoznámení sa s ňou v Kežmarku aj vzor mnohých mladých lyžiarov. Je ponuka, kto chce medailu na krk. Ja nikdy, ja som cítil, aká je ťažká. Dotknúť sa olympijského zlata či striebra mohli aj najmenší kežmarskí lyžiari. Ich tréneri Jaro a Šimon Štancel im nedávno sprostredkovali stretnutie s 5-násobnou víťazkou, paralympioničkou Henrietou Farkašovou. To lyžovanie milujem a už len obhájiť to, čo mám, je náročné. Myslím, že stále je čo ešte získať, aj keď som už v podstate získala aj obhájila, ale do tretice by tiež nebolo zlé. Heňa tak v Kežmarku odpovedala na množstvo detských zvedavých otázok, no a taktiež budúcim olympionikom doniesla ukázať nielen medaily. Toto je originálna olympijská pochodeň. Touto pochodňou vlastne tu bol svietil, tu horel oheň. A vlastne touto pochodňou, alebo takouto pochodňou, takýmito pochodňami, alebo tých bolo viac určite, sa doviezol oheň až do miesta olympiády do Soči. Neskutočný zážitok z olympijskej jazdy mala nielen Henrieta, ale ako ona tvrdí, aj jej navádzačka Natália, mimochodom rodáčka z Kežmarku. Musí tam byť to priateľstvo, musí to byť v podstate ten vzťah založený na priateľstve a na dôvere. Inak si to ani neviem predstaviť. Ja mám šťastie, že som teda natrafila na takú navádzačku, ktorú mám. Pre mňa je určite najlepšou navádzačkou a ja som šťastná, že nás takto nejak osud naše cesty takto spojil. Lyžovanie a dosiahnuté úspechy v ňom pomohli Henriete zvýšiť si sebavedomie a zvíťaziť aj nad handicapom, hoci zdravotné problémy ju prenasledujú stále. Mám problémy s kolenom, uvidím, že ako sa to dá do poriadku, bude to všetko závisieť samozrejme od toho, lebo sa s tým trápim rok. Mám teraz plánovanú operáciu o 2 týždne, takže dúfam, že už dobre dopadne a že tie problémy prestanú a budem teda sa môcť venovať tomu lyžovaniu. Henrieta Farkasová from Slovakia is so thrilled to be on the top of the podium, accompanied by Natalia Sobratova. Well, it might have been Jade Etherington's ambition.